No čo myslíš, Peťo, bude z toho vlačo? To nebolo optimistické. No som zvedavý. No, huba tam nejaká je. Huba tam nejaká je, človeče. To je ona. Kde on tak leží? Boha, kde on? Nejaká huba tu je. Peťo začína mať nadšenie. Tam. Takové kostičky, aha. No, to som myslel. Rozbukalo sa. Preč? Možno, že ešte niečo tam nájdeš, vieš? Možno, že tam bude ešte niečo. Či myslíš, toto je všetko? Neviem. Ešte kúsok. Na tej tehle. No, vieš, to musíš jedno s druhým. Toto je ona. To je proste ona. Budeš musieť po kúskoch to budeš musieť akože sklepať. No toto je plné.